Základná škola Pavla Horova ponúka svojim žiakom platené aj neplatené krúžky. V tomto roku je ich 17. Učitelia, vychovávatelia aj rôzne organizácie ponúkajú na základnej škole Pavla Horova umelecké, vzdelávacie aj športové voľnočasové aktivity. Krúžky začnú fungovať na začiatku októbra, ak žiaci o ne prejavia dostatočný záujem. V tomto roku majú možnosť učiť sa angličtinu, rozvíjať sa v matematike či pripravovať sa na monitor zo slovenčiny. Najväčší výber majú žiaci v oblasti športu. Badminton, florbal, box, parkour, tanec či všestranná športová príprava. Volá sa ten krúžok Športová akadémia Mateja Tota. Je v podstate zameraný tento krúžok na všeobecnú pohybovú prípravu, ktorá je v podstate potrebná pre každý šport. Zameriavame sa na také tri časti na týchto tréningoch, a to je športová príprava, potom je tam vývojová kineziológia a potom je tam psychická príprava. Čo sa týka tej športovej, to môžete vidieť aj na tých ukážkach, to je v podstate rozvoj vytrvalostných silových schopností, koordinačných síly. Čo sa týka tej vývojovej kineziológie, budú nejaké ukážky z toho. V podstate deti sa tam učia, ako majú správne vykonávať pohyb. A je to v podstate kompenzácia tých zlých návykov detí, ktoré vznikajú pri sedení v škole alebo pri sedení pri počítači. A tá tretia časť, to je tá psychologická príprava, kde vlastne deti učíme správne dýchať, čiže je tam to brúšne bránicové dýchanie a plus nejaké relaxačné cvičenia sa robia s nimi. Ako prebieha taká hodina badmintonu? Takže prebieha tak, že sa deti rozcvičia, rozbehajú sa, základné pohybové zručnosti sa nacvičujú a potom práca vo dvojiciach s badmintonovými raketami a košikom. Čo ťa na tom badmintone baví? Proste, že bavím až hrám s niekým a proste to užívam. A mňa baví, že tam môžem hrať sa hociak. Niektoré krúžky fungujú už pár rokov. Napríklad tanečný krúžok pod vedením Márie Zrubcovej je na škole už 15. rok. Ako dlho navštevujete tanečný krúžok? Navštevujeme už od prvého ročníka, čiže 7 rokov. Ja 5. Rozdelili sme sa na staršiu a mladšiu skupinu, lebo by nás bolo veľa. A takže aj v utorok máme starší tréningy a v stredu majú mladší. Ako vyzerá váš tréning? Tak prídeme, rozcvičíme sa, pustíme si hudbu, vymýšľame kroky, pozície, nástupy, príchody. Všetko sa spoločne dohadujeme. Samozrejme sa nechávame inšpirovať. Niektoré kroky sú zložité a tie si uľahčujeme, keď treba a tak. A kde sa inšpirujete? Pomocou internetu a YouTube, tam si vyhľadávame choreografie a tak sa učíme. Tak pani učiteľka sa pred nás postaví, pozerá sa na to zvonku, že ako by to vnímali diváci a poradí nám, že čo by malo byť lepšie, čo by sme mali vylepšiť. Novinkou medzi voľnočasovými aktivitami je turistický krúžok. My sa rozhodli s kolegynkou, že tento rok otvoríme turistický krúžok, pretože chceme, aby deti viac poznali vlastne okolie, nielen školy, ale teda, aby aktívne využili svoj voľný čas aj mimo školy. Krúžok budeme ponúkať v sobotu, cez víkend. Jednalo by sa o celodenný krúžok. To znamená, že by sa ráno začalo a po obedných hodinách skončilo. Našim cieľom je teda aj spoznanie rastlinnej a živočíšnej ríše, takisto aj nejaké základy, možno ako založiť oheň v prírode, takisto spoznanie turistických značiek, vedieť si naplánovať trasu, aby sa to všetko vedelo stihnúť napríklad za ten jeden deň. Turistický krúžok je určený pre všetky deti na našej škole, to znamená od prvého ročníka až po ten deviaty, pretože si myslím, že turistikovať sa dá v každom veku a takisto sa dá turistikovať za každého počasia, takže pokiaľ nebude nejaké veľmi zlé počasie, tak budeme sa vlastne stretávať jedenkrát v mesiaci. V rámci voľnočasových aktivít na základnej škole môžeš jak nastúpiť aj do tanečného klubu Eleganza či prihlásiť sa na box do Best Boxing klubu v Devínskej Novej Vsi. Zoznam všetkých krúžkov a ich časové dispozície nájde rodič na webových stránkach základnej školy. Rozhodnúť sa môže do konca septembra.
Učitelia, vychovávatelia aj rôzne organizácie ponúkajú na základnej škole Pavla Horova umelecké, vzdelávacie aj športové voľnočasové aktivity. Krúžky začnú fungovať na začiatku októbra, ak žiaci o ne prejavia dostatočný záujem. V tomto roku majú možnosť učiť sa angličtinu, rozvíjať sa v matematike či pripravovať sa na monitor zo slovenčiny. Najväčší výber majú žiaci v oblasti športu. Badminton, florbal, box, parkour, tanec či všestranná športová príprava.